Zdravím vás, priatelia. Chcel by som vás dnes pozbudiť jedným Božím slovom, vlastne dvomi slovami, ktoré sú napísané v Biblii. A je to miesto, ktoré hovorí o tom, ako na začiatku Ježišovej služby Ježiš hovorí Petrovi, aby odrazil s loďou na hlbinu a aby spustil siete, keď predtým Peter celú noc lovili a nič nechytili. Je to dosť frustrujúce, keď celú noc namáhali a nič, už prali siete a hovorím, zaťahni na hlbinu a spusti siete. A na Ježišové slovo to urobili, spustili siete a zahrnuli také množstvo rýb, až sa potápala loď, ešte zavolali jednu loď, to je prvý príbeh. A vtedy Ježiš hovorí Petrovi, Jánovi, aby išli za ním, že odteraz budú loviť ľudí a že ich urobí rybármi ľudí. To bolo prvýkrát a druhýkrát sa ako keby opakoval tento príbeh po tom, čo Pán Ježiš bol ukrižovaný a daný do hrobu a vzkriesený, tak sa udialo to, že znovu Peter hovorí, že ide loviť ryby a učeníci išli s ním a vtedy takisto sa opakuje to, že celú noc lovili a nechytili nič. A zrazu Ježiš bol na brehu a hovorí, že hoďte napravo od lode a hodili a zase ulovili 153 veľkých rýb. A chcem vás pozbudiť všetkých, že aj v našich životoch sú situácie, kedy sa namáhame, možno dlho pracujeme na niečom, o niečo sa snažíme a nič nevychádza, nič nejde a je tu jeden spoločný činiteľ a tým je Ježiš, Boží syn, ktorý vie a pozná budúcnosť, pozná riešenie a vie nám povedať, čo a ako urobiť a vieme potom zažiť zázrak a ja chcem každého pozbudiť, seba, aj každého, ktorý ma pozeráte teraz, potrebujeme počuť od Ježiša slovo, aby sme potom urobili skutok viery a videli zázrak do našich životov. Tak vám prajem každému, že každý, kto hľadá, ten nájde, kto klope, tomu bude otvorené a že Ježiš chce hovoriť a Božie slovo hovorí, že on sa má k úprimnému úprimne. Takže ak úprimne chceme riešenie do vecí, v ktorých sa nám nedarilo a ktoré nám nešli, tak potrebujeme hľadať Ježiša, hľadať slovo, a on nám ho chce dať a nám ho dá a keď ho potom s vierou urobíme, uvidíme zázrak, tak jak oni zahrnuli veľké množstvo rýb, tak aj my môžeme potom vidieť zázrak v tej oblasti, ktorého potrebujeme na Ježišove slova, ktoré povie k nám. Takže týmto vás chcem pozbudiť a verím, že uvidíme veľa zázrakov.